Každý rok o tomto čase sa nám zdajú jesenné dni o niečo ponurejšie, možno melancholickejšie a preto sa vždy na Konštantínke usilujeme ich rozjasniť. A tentokrát sme sa rozhodli, keďže nebolo babie leto, pripomenúť si krásnu žltú, oranžovú farbu, ktorá pripomína trošku radostnejšie dni, vyskúšať aj sami na sebe a rozhodli sme sa pre módny jesenný outfit, prípadne mnohé halloweenské kreácie. Veríme, že nielen práve tieto módne kreatívne dni, ale zároveň aj kreativita našich tekvičiarov, ktorí sa pokúsili nadviazať na svetlonosov našich starých keltských predkov, nám rozjasnia tieto dni o niečo viac a my sa budeme oveľa krajšie usmievať práve počas týchto jesenných dní. Ahojte, dievčatá, čo ste dnes za masky? My sme Čikmachovia, ja som Theodor. Ja som Alvin. A ja som Sranda. Sme Lubiči z Louvru. Za Magic Majka. Ahojte, za čo ste dnes prišli oblečené? Za ninja korytnačky. Čo ste dnes za masku? Ja som samozrejme princezná. Ja som prišiel za žraloka. My sme takí traja muškatieri, ale ako co v Čižmach. Za ponikov My Little Pony. Ahoj, ja som Nina a som oblečená za Simika. Ahoj, ja som Tamara. Ahoj, ja som Emma A sme potapači. Alice Cooper. Jack Sparrow. Tak my sme takí obyčajní stavbári, ktorí sme boli predtým navštíviť Paríž, také Parížské muzeum. A sme tam boli popozerať teda, že aké to tam majú. Rodinný biznis, Černák SRO. Sme oblečené ako Kiss, Mary a Kill. Ja som za Bambi. A ja som Triky zo Subway Surfers. Tak dnes sme Joker a Harley Quinn.